Aký je rozdiel medzi on-grid a hybrid solárnym systémom? On-grid systém funguje len v spolupráci s elektrickou sieťou. Vyrobenú energiu primárne ihneď spotrebujete a ak máte prebytky, odosielate ich do siete do tzv. Virtuálnej batérie. Ak fotovoltika nepokrýva spotrebu, potrebnú energiu si automaticky dokúpite zo siete. Výhodou je nižšia cena systému, no pri výpadku siete prestane systém fungovať. Hybridný systém kombinuje fotovoltiku, fyzické batérie a pripojenie k sieti. Umožňuje ukladať prebytočnú energiu do batérií na neskoršie využitie. Počas výpadku siete môžete čerpať energiu z batérií, čím zabezpečíte záložný zdroj pre vašu domácnosť. Ktorý systém si vybrať? On-grid systém je ideálny pre miesta s nízkymi cenami elektriny a spoľahlivou elektrickou sieťou. Hybrid systém je skvelý pre domácnosti, ktoré chcú väčšiu nezávislosť a zálohu v prípade výpadkov distribučnej siete. Kliknite na náš profil a zistite, ako z EnergyPort.sk premeniť svoju nehnuteľnosť na investíciu do budúcnosti.